ľudia, dnes ideme hrať rarity a keď vyhrám, tak sa mi postupne bude tá rarita zvyšovať. Rare, super rare, epic. Tu je party. Ideme zo Shelly, ona úplne začiatočnička. Čiže, dobre, to vyhráme. Dobre, ideme teraz zamieniť Zabыл Poko. Ma zabыл Poko. Dobre, dúfam, že to dám. Super. To neviem, na čo oni sa snažia. Oni to aj tak nedajú. Ako dlho sa na to vypávam. No pavič. Dobro, zomre, krásne. Tomu nesnaž sa mu. Nedaj ultimát. Na čo? Na čo si dala ultimátku? Ajaj. Teraz má ultimát. Teraz tam rozbliží. Kúkaj na to. Dobre. To vyhráme. Poka, lebo Poko tam healuje. Dobre. To zabijeme teraz. Dobre, máme to. To vyhráme. Nemám ultimátku, či je problém, ale to vyhráme, lebo Rozul je teraz slabá. Teraz je Rozul. Nie? Tak. Bolo by som rád, keby ste dali na tomto video like a odber. Vyhrali sme. Teraz ideme na raritu Rare. Na raz si asi vyberieme Poka, lebo on tam healuje. Dobre, vyberiem Poka. A tu je Poko. Ja mám tu star powerku, že útokom healujem aj svojich spoluhráčov. Čiže to je super pre mňa, myslím si. A druhá star powerka je, že dávam damage ultimátkou, ale no, tak neviem, či to dáme, ale mohli by sme. Healujem ťa, Pepka. Zabiť toho Mandy. Najprv zabijeme toho trefného bola. Ho zabijem. Poko zabil bola. No je teraz ideme na prima. No je vyhraté. To vyhraté. Pozor, mini. Ten Primo sa smeje. Ale Primo sa smeje, ale to je ale máme to doma matku. Dobre, to už neviem prečo, ale asi verím. Verenie je dobrá vlastnosť. Dobre, máme to vyhraté. Dobre. Teraz ideme na super raritu. Na super raritu si asi vezmem Rika. Dobre, Rika si vezmem. Na Rika mám hypercharge, ale nemám coiny na to si ho vylepšiť. Čiže tak no. Dávam super. Mám tie odražujúce stroje, čiže to zemi. Čo robí tá Mandy? Haló Mandy. Nemá tiež Mandy.
Poď. Poď, Mandy, zabijú. Dobre. Dobre, už iba Ember, to dáme. Tak strieľam, skúšam, či tu nie je... Jak to bylo? Ja som to zaznieť. Mám ultimátku. Aha, nemám. Myslím, že mám. Dobre, Mandy. Mám ultimátku, vyhrať. Teraz dáme tú ultimátku. Dám tu na Ember, keď tu pôjde. Aj ona. Dám na Ember. Dobre som to dal. A teraz ideme na Epic. Tu si asi dám Boa. On máte mini, tak si dám Boa. Dám na jeho nejaký skin. Okay. No, podľa mňa ten Frank bude problém. Zabijeme tú Barberinku? Vôbec nevie. Jak si myslí. A ten Frank nám... nikoho nezabil. Dobre, to má byť tak. Dobre. Čiže tak. Potom v ďalšom videjku si dám, že budem hrať teraz Epic Ballom a potom zase Mythic a Legendary. To už bude konec tej série. Zamieme Franka. Odzvojíme lúfku. Dobre, tak. Dobre, končím. Aj tak o minútu mi vypína. Mám rodičovskú kontrolu. Dobre, tak majte sa pekne. Dávajte like a odbíjajte.